Čaute, práve sme po konci akcii Tancom proti rasizmu, ktorá sa konala 28. novembra tu v Bystrici. Organizoval tanečný klub Element v spolupráci s mestom a myslím, že to celkom dosť vydarilo. Je to vlastne názov akcie Tancom proti rasizmu, čiže sme chceli ukázať, že aj keď sú dvaja ľudia z dvoch rozličných svetov, tak má to význam a hlavne spojí to tancom. To je naša hlavná myšlienka. Jo, a kedy to bude na budúce? Na budúce plánujeme to o rok určite a dúfam, že nie len o rok, ale aj ďalší. A budú už môcť súťažiť aj súťažiaci z klubu Element? Myslím si, že nie, skôr nejako áno. My sme tu hlavne na organizovaní a robíme to hlavne pre ľudí z celého Slovenska a myslím, že sa nám to dosť celkom vydarilo. Prišlo hrozne veľa, relatívne dosť veľa dvojíc a hlavne z celého Slovenska, to je super. Východ, západ, sever, juh, všetci prišli. Dobre, a čo by si nakoniec odkázal celej tanečnej scéne na Slovensku? Hlavne tancujte a príďte podporovať viac takýchto akcií, lebo konečne to tu na Slovensku začne rozbiehať a bolo by škoda to nevyužiť. A čo pre Zuzku Kadukovú znamená tanec? Všetko. Úplne celý môj život, moja najväčšia láska. Tanec pre mňa znamená úplne všetko. Rodina hlavne.
a looper. You're back cause you're used to a little. Hearing aids that overhead like hair by Lego. Zoom, broadcasting, blasting, HU, bumper. What up? What up? What up? Too old, girl. What up? What up? What up? What up? Too old, girl. What up? What up? What up? What up? To all the girls that like niggas like me. What up? Good niggas from the streets of the D. What up? To all the fuckers that don't like us. What up? We still here and let the we trust. What up? Like the draw, they pass it around. What up? And one time for my niggas locked down. What up? And 2 times for my niggas in the streets. What up? 3 times for the city, dog.